13. decembra v podvečer ožili priestory Kultúrno-osvetového centra sviatočnou atmosférou. Pod názvom Slovenské Vianoce pripravilo oddelenie kultúry a športu mesta Holíč vianočný koncert. V komponovanom pásme sa predstavil mužský spevácky súbor Danubius Octet Singers pod vedením dirigenta Daniela Šimandla, ktorého umeleckým slovom sprevádzala herečka Božidara Turzonová. Atmosféru adventného obdobia navodili vianočné piesne, koledy i skladby, v prevažnej väčšine od autora Františka Prášila. Návštevníci sa vo vyše hodinovom vystúpení nechali unášať jedinečnou interpretáciou známych i menej známych melódií, ku ktorým patrila neodmysliteľná Tichá noc, ale tiež niekoľko častí vianočnej omše číslo 1 od Juraja Zruneka. Ja mám veľký pôžitok z toho, ako oni spievajú. Ja som vlastne týmto odmenená. A aj to, keď sa to robí v takýchto krásnych priestoroch, ako máte vy, a je to taká nádherná predvianočná atmosféra, tak ja mám z toho pôžitok a radosť. Ak ste patrili k návštevníkom tohto koncertu, možno ste aj vy odchádzali s príjemnými pocitmi a s vďakou za symbolický darček, ktorým sa organizátori snažili obohatiť jeden z adventných podvečerov. Na záver nám dovolte odovzdať vám, divákom televízie Vivar, niekoľko prianí od jednej z účinkujúcich, herečky Božidary Turzonovovej. Z celej duše Holičanom želám, aby mali pekné, pokojné, požehnané Vianoce, aby sa tešili v kruhu svojich blízkych, alebo aj pre tých, ktorí nebudú mať blízkych, aby mali mier v duši, pokoj a všetko dobre do nového roku, aby boli všetci zdraví, spokojní a aby prospievali.